Takže vítajte pri dnešnom videjku. A dnešné videjko bude SLPS. Tak, je 23. útorok. Ešte vám to dosvedčím na kalendáre. Mám pri sebe aj kalendár, tak vám ho ukážem. Pozrite sa. 23, nechce sa nám to zaostriť, počkajte. Neviem, nechce. Ale je tam napísané 23 útorok a nad 23 je napísané úterý. Tak a 23. má meniny Roman a Romana. A v Česku Svatopulk. Čiže má meniny dneska Roman a Romana. No dnes. A teda prajem im všetko najlepšie k meninám. Veľa zdravia, šťastia, lásky, napríklad, keď už sú ženatí, alebo že majú frajera, ja neviem, že či sú veľkí, dospelí, proste ja neviem. Čiže prajem im veľa lásky, veľa síly, veľa radosti. A to je asi všetko, nie? Tak, a dneska je teda 23. Tak a to bolo všetko, čo som chcela vám povedať. Tak a ahoj.